Momentálne sme v Tatranskej Lomnici. Tu zima je strašná. Je pravda, že v Tatranskej Lomnici najlepšie výsledku Kamahy. Koho? Teba. A máš hubu otvorenú na hranolky. Nahrávam. To chávaš. To vyzerá, keby som jedla iba ja. Všetci jedia okrem mňa. Ja už som zjedol. Klobáska bola super. Kto to mám pozri pod tým reznom? Si vedela. Будешь говорить, не души. Čaute. Je pravda, že v Lipete Kamaha v Tatranskej Lomnici je super strava, výborné tu varia, lacno a výborné. Čaute. Čaute.